Tibor Kobliček je v súčasnosti vari najvšestrannejším výrobcom ľudových hudobných nástrojov na Slovensku. Pri ich výrobe uplatňuje svoje výtvarné vlohy, ktoré zo začiatku prejavoval ako amatérsky výtvarník a neskôr využíval v profesii výtvarníka propagácie. Zmysel pre technickú presnosť získal ako sústružník Obrábačkovou. Aj keď sám pochádza z Turíčiek, jeho záujem o ľudové hudobné nástroje a ich výrobu presahuje hranice tejto oblasti. Venuje sa aj výrobe historických nástrojov zachovaných už len v múzeách. Stal sa pojmom medzi výrobcami ľudových hudobných nástrojov na Slovensku i v zahraničí. Je to výsledok jeho dlhoročnej systematickej a objavnej práce, do ktorej vložil nielen svoj hudobný, spevácky a interpretačný talent, ale aj zručnosť a technické myslenie a individuálny výtvarný názor.